Dobrý deň, teda moje meno je Peter Šoltes, ako ma už predstavil Peťo. Som zo spoločnosti Promysel a robíme, dobre ma počuť? Robíme pre veľké množstvo firiem na Slovensku, v Čechách a aj všelikde inde. Môžete si to pozrieť vlastne na stránke promysel.sk, ale tak budem sa venovať teraz tomu marketingu. Pôvodne to mala byť panelová diskusia, takže aj tak neváhajte a posielajte mi otázky, prezentácia bude relatívne krátka, potom som sa chcel dostať možno priamo k vašim nejakým problémom. Ja by som chcel spomenúť pár vecí, na ktoré sa často pri marketingu zabúda. Nebudú to úplne také tie všeobecné veci. Každý z vás už asi vie, čo to je nejaká optimalizácia pre vyhľadávače, čo to je AdWords. Ale pár vecí, na ktoré veľa ľudí, keď si robí marketing, zabúda. Prvá vec, každý podľa mňa by mal mať určenú cieľovú skupinu. Všetci viete, alebo by ste mali hneď na začiatku vedieť, či robíte business to business alebo business to customer. To je asi najjednoduchšie zacielenie. Viete, či predávate firmám, alebo viete, či predávate konečnému zákazníkovi. Ďalej, mali by ste vedieť, či predávate mužom alebo ženám. Samozrejme, niekde môžete predávať aj obom, ale ak teda si viete cieliť na niektorú z týchto skupín, viete si cieliť oveľa lepšie. Ďalšia vec, veková skupina. Je veľký rozdiel, či robíte promo na cieľovú skupinu 14 rokov, ktorí majú záujem o Justina Biebera, alebo 70 rokov, ktorí majú záujem o vianočné dôchodky, alebo máte záujem o 40-ročných, ktorí sú ekonomicky produktívni. Vždy je to niečo iné. A na konci je to nejaká gramotnosť. Nemyslím tým, či tí ľudia vedia písať, čítať, ale to, či ich viete osloviť cez internet. Dajme tomu, dneska som sa tu rozprával s ľuďmi, ktorí majú projekt, ktorí cieľia na ľudí, ktorí si nevedia ani vytvoriť nejakú webovú stránku, ani sa na tom webe nejako orientovať. V takom prípade sa ťažšie budú tí ľudia oslovovať online marketingom. Potom treba ísť možno niekam iným. Ďalšou vecou, ktorú mám spracovanú, je potom rozdeliť ten sales a marketing. Sales a marketing je niečo iné. Marketingom vlastne prinášate nejakých ľudí, ten sales by mal byť schopný nejakým spôsobom spracovať na to, aby sa stali zákazníkmi. Ďalšou vecou je online versus offline. Ešte inbound versus outbound. Toto je veľmi dôležitá vec. Outbound je, keď sa snaží niekto získať vás. Dajme tomu, vám niekto zavolá a niečo vám ponúkne. Je to oveľa ťažšie, ten konverzný pomer na zákazníka je tam oveľa nižší. Inbound znamená, že človek niečo hľadá, chcem si niečo kúpiť, tak je dôležité, aby našiel vás. Pri tom inbounde je veľmi dôležité, aby našiel práve vás, pretože toto je človek, ktorý už vyslovene hľadá ten váš produkt a je veľká chyba, ak vás nenájde. Outbound, no sami viete vlastne, aký je tam konverzný pomer. Existuje málo tých telecentier, ktoré to robia dobre, aj keď to robia, tie konverzné pomery na zákazníkov sú extrémne nízke, pretože keď vám niekto zavolá, veľakrát nemáte čas, nechcete to počúvať ľudí, to ani nezaujíma. Online versus offline je v tomto smere taktiež dôležitý. Je veľmi dôležité, či cielite milióny ľudí po celom svete a viete im ponúknuť svoj produkt, alebo cielite 100-200 ľudí. Nejaké firmy, najväčšie firmy, malé firmy, školy alebo nejaký government. Čiže tam je lepšie potom ísť asi do offline. Samozrejme, také veci ako mať základnú webovú stránku, to je nutnosť v dnešnej dobe. Kvalitná analýza činnosti pre mňa v marketingu znamená, že akúkoľvek aktivitu robím, malo by byť jasné, či táto aktivita má pre mňa úspech. Dnes sa dajú perfektne merať najrôznejšie metriky, a ešte sa k tomu trošku dostanem ďalej. Základné rady. Urobte zo svojej služby nejaký privilégium. To je taká jednoduchá vec a častokrát je to možné. Napríklad, možno poznáte tento projekt, jedná sa o crowdfunded travels. Ak sa tam chcete zapojiť, ešte to nie je spustené pre všetkých, je to spustené len pre časť ľudí, musíte tam zadať svoju e-mailovú adresu a ono vám to ponúkne linku, cez ktorú môžete cez Facebook napríklad pozvať svojich ďalších ľudí. A čím viac tých ľudí ešte pozvete, tým väčšiu šancu máte, že dostanete tú pozvánku ako nejaký alfa alebo beta tester. A tým pádom, že máte nejaký alfa alebo beta testerov, tí ľudia sa aj cítia privilegovaní, že majú šancu, môžu o tom rozprávať, môžu o tom písať, napíšu o tom blog, alebo dneska možno tweet, alebo status. V tom prípade je to o dosť lepšie. Zároveň takto si to šíria, alebo sa tam chcú dostať. A v momente, keď tú službu púšťate už na vonok, jednak ju máte otestovanú rôznymi influencermi, ktorí jednoducho majú veľké množstvo známych, a taktiež máte veľkú databázu ľudí, ktorí majú záujem si ju pozrieť, ktorí viete okamžite osloviť.
Rovnako vlastne, keď si všimnete, včera sa spúšťal na Slovensku Spotify, urobili to tak, že najprv dali prístup asi 10 novinárom, potom ešte asi 10 blogerom, potom robili tlačovku, ktoré nesmel nikto informovať, im vysvetlili, že informovať o tom, že prídu, môžu až keď im oni povedia. Oni im to povedali, že teraz už môžete a bol to deň predtým, tak samozrejme hneď, že si chceli mať napísaný článok a keď si všimnete vlastne, tak to číslo proste za jeden deň alebo za 2 dní vyskočilo na 3210 zdieľaní. Vy nepotrebujete 3210 ľudí, ste startupy, nepotrebujete 3210 zdieľaní, hoci by to bolo krásne, ale keď ich získate 5, je to úplne super, pretože okamžite získate nejakú popularitu. Samozrejme, všetky tieto rady sú aplikovateľné pre niektorý startup ináč ako pre iný. Toto je samozrejme skôr taký ten business to customer, alebo model, pre ktorý máte veľké množstvo zákazníkov, nie malú cieľovku. Ďalšou vecou, ktorú by som chcel spomenúť v marketingu, a podľa mňa do marketingu teda patrí, nechajte ľudí vyskúšať si to. To znamená, že napríklad prvých ľudí by som ja oslovil spôsobom, môžem im to dať aj zadarmo, vyskúšajte si to, otestujte si to, skúste, ako to funguje. Vypýtajte si od nich nejaké popisy, ako boli spokojní so službou. Nech vám napíšu referenciu, že sú spokojní, že sa im to páčilo, že neboli spokojní, že sa im to nepáčilo. Spracujte to podľa toho, čo vám povedia. Nech to tí ľudia vyskúšajú. Ďalšou vecou, ktorá je pomerne zložitá, sú free trials a limitované účty. Veľmi dobrú odpoveď, určite veľa z vás pozná Quoru, mal jeden z riaditeľov Dropboxu, keď sa ho pýtali na to, prečo vlastne má stále nejakú časť zadarmo. Ono je to 10-stránna odpoveď, určite si nájdete, keď vás to zaujíma, je to veľmi dobre rozpracované. On tam vlastne popisoval to, že nie je jednoduché presvedčiť niekoho, komu ste dali niečo zadarmo, aby si to zrazu kúpil. To je naozaj ťažké. Ale keď to viete, dá sa to. Druhou, lepšou asi alternatívou je práve to, čo robia, a to je ten limited accounts. Pretože tam dáte napríklad ako ten Dropbox 2 GB zadarmo, alebo možno aj viac, ak niečo využijete. A ak ten človek to chce neskôr používať, ak si to chce rozšíriť, tak si to musí zaplatiť. Tým pádom človek vie, že je s tou službou spokojný a chce aj tie ďalšie features, ktoré to proste má. Aktívne hľadajte feedback. Myslím si, že je veľmi dôležité byť s ľuďmi blízko a preto by bolo dobré napríklad na stránku sa napíše, niečo vám nejde, dajte si pod formuláre podnet. Nechajte si ľuďom písať, toto mi nefungovalo, toto mi nešlo, toto by som chcel ináč, toto by som chcel pridať. Zároveň v momente, keď to pridáte, tak o sebe budujete veľmi pozitívnu reputáciu tým, že ste spracovali to, čo ten človek chcel. A rozdajte, to je asi nedopísané, ale rozdajte tých pár prístupov na začiatku zadarmo. Rôznym ľuďom, ktorí o to môžu mať záujem, ktorí to môžu otestovať, ktorí môžu o tom povedať svojim známym, ktorí, ak získate nejakú bázu ľudí, ktorí to používajú, získate dáta, vďaka nim získate ich návyky a podobne, zistíte, čo potrebujú, potom to tým ďalším ide oveľa ľahšie. Vždy je ťažšie získať tých prvých, tak aspoň tým prvým to, samozrejme, po dôkladnom výbere môžete dať aj zadarmo. Alebo na tú skúšku, ako sme hovorili. Aktivity vyhodnocujte. Cieľom by mal byť vždy zisk. Toto je dôležité pri všetkých marketingových aktivitách. Ak niečo predávate cez webovú stránku, určite poznáte Google Analytics. Ak nepoznáte, to je veľký problém. Taktiež by ste mali presne vedieť, čo je to napríklad bounce rate. Koľký z vás vlastne vedia, čo je to bounce rate napríklad? A koľký z vás máte web? Dosť viac. Čiže mali by ste takéto veci, ak robíte nejaký marketing, takéto základné metriky by ste mali poznať a mali by ste si to vedieť vyhodnocovať. Rovnako pozrieť si, odkiaľ vám prichádzajú ľudia, koľko vás tí ľudia stoja. Mali by ste mať nastavené v tom Google Analytics alebo v akomkoľvek inom meracom nástroji, Google Analytics je vlastne nástroj zadarmo, ciele. Alebo nejaké meranie, keď je tam vyslovene, že priamy predaj, tak mali by ste tam mať nastavené, že si meriate, koľko ľudí to kúpi, odkiaľ títo ľudia prišli, koľko to stojí a či sa vám tá konkrétna kampaň oplatí. Takto si vyhodnotíte všetko. A dnes už sa dá vyhodnocovať aj offline. Offline sa dá vyhodnocovať tak. No, z jednej strany ho môžete vyhodnotiť tým, či ľudia prídu na váš web. Ak vylepíte billboardy, napríklad bola taká známa diskusia na Slovensku, spoločnosť vylepila asi 50 billboardov, dala si na to adresu a dala si tam, že lomítko niečo. Potom merali, koľko ľudí na túto konkrétnu adresu prišlo, ktorú na ten billboard dali a vyšlo im číslo, že 3, alebo niečo podobné. Čo bolo ako veľmi zlé. Aj takto sa to dá vyhodnocovať, ale taktiež by ste mali vedieť, čo sú tieto skratky. Kto pozná všetky tri? OK.
Jednak by ste mali vedieť, akú hodnotu má pre vás váš zákazník. Koľko vám taký zákazník prináša. Nemôžete investovať, dajme tomu, 100 eur na získanie zákazníka, keď z neho reálne môžete mať 20 eur. Prípadne, ak vám ešte neprináša nejakých nových. Čiže tam je tá jeho zisk a cena za tú akvizíciu, to CPA, ktoré je vlastne veľmi dôležité, za koľko vás stojí jeden zákazník, aj offline. Medzi ďalšie rady, ako toto sa dá aplikovať na všetko, toto je len jeden z grafov, napríklad v mobilnej aplikácii. Všetko sa dá dať do nejakých metrík, vďaka ktorým to dokážete merať, aby ste si to dokázali vyhodnocovať. Či už marketing, či už aj iné aktivity. Všetko je v tomto smere dobre merať, pretože aj tie budžety sú nejakým spôsobom limitované a je dôležité, aby ste vedeli, či ich miniete efektívne. Stávajte na svojich výhodách. Toto sa podľa mňa týka aj veľkého množstva vašich prezentácií včera, ktoré som teda časť z nich videl a nebolo mi úplne jasné často, o čo šlo. Napríklad, keď si otvorím takúto stránku, salesforce.com, vidím tam 3 jasné posolstvá. Sell more, grow faster, close anywhere. Jasne mi povedali, čo robia, alebo teda nie čo robia, ale čo mi môžu dať. A tým pádom ma to už okamžite zaujíma. Následne ešte ďalej, keď si zoskrolujem, tak mám presný popis ich služby. Jednoduchá vec. Rovnako prezent, v ktorom som si robil túto prezentáciu. Jednoducho, v priebehu 30 sekúnd viem, o čo sa jedná. Aj vy by ste mali byť schopní, dajme tomu, aspoň nejaký základ tej svojej firmy, aby som pochopil, čo robíte, podľa mňa, povedať aj v 2 vetách. Potom sa to samozrejme dá rozobrať, prečo je to lepšie, čím je to lepšie. Všetci máte niečo lepšie a na tom treba stavať, pretože prinášate niečo nové. A je úplne jedno, v akom odvetvi pracujete. Môže to byť úplne hocičo. Hej, čiže vyberte si tie svoje jednoduché veci, ktoré vám pomáhajú. Alebo si vyberte aspoň nejaký pekný claim, ktorý, dajme tomu, môže zaujať. Buďte nájditeľní. To znamená, dneska ja si myslím, že už ak naozaj je vaša cieľovka aspoň 100 ľudí, tak proste ten web by ste mali mať. Aspoň jednoduchý web, kde sa odprezentujete. Nerobte hlúpe chyby. Nie je rozumné pustiť, dajme tomu, web, na ktorom je kopa gramatických chyb. To je hrozné. Tam, keď zákazník príde, tak častokrát odíde, lebo si myslí, že tá firma je neprofesionálna. Alebo nerozdávajte nejaké leta, v ktorom viete, že už je niečo staré, niečo zlé. Sú to veci, ktoré, možno sa vás na to zákazník spýta a vy mu poviete, hej, to už máme, ale potom to neprezentujte. Neodovzdávajte takéto veci. Sledujte trendy a novinky. V marketingu strašne rýchlo sa všetko hýbe. Sociálne siete, niekto si povie, že je to nové, má to pár rokov. Pritom odvtedy už prišlo niekoľko ďalších nových vecí, ktoré sú potrebné a ktoré sa hýbu dopredu. Ak neviete sledovať novinky a trendy, pretože ste profesionál v tom, čo robíte, a nie v marketingu, tak nájdete si nejakého profesionála. Častokrát to nestojí veľa. Častokrát si môžete nájsť nejakého freelancera, ktorý sa do toho naozaj vyzná. Určite je ich pár tu, takže oslovte ho a nechajte si to naozaj aspoň poradiť, ako to robiť, pretože zlý marketing môže firme skôr uškodiť ako pomôcť. A robte na tom, aby váš produkt riešil niečo, čo ľudia potrebujú. Ak riešite svoj vlastný problém, alebo problém niečoho, s čím tie firmy naozaj problém majú, tie firmy budú prichádzať sami, budú vás hľadať. To už bude ten inbound, nájdu vás. A keď riešite niečo, čo ľudia potrebujú, tak sa o vás ľudia aj rozprávať. Budú si to vymieňať medzi sebou, pretože sú v komunitách, kde to tí ľudia jednoducho potrebujú. Keď dáte niečo školám, dáte to 2-3 školám, máte s nimi dobrý vzťah, on sa tu medzi tými školami proste rozšíri. A je úplne jedno, v akom odvetvi robíte. A keď už ideme z toho word of mouth, budujte si nejaký vzťah s tými zákazníkmi. Aktívne hľadajte ten feedback, to znamená, pýtajte sa zákazníkom, pošlite im, dajme tomu, anketu medzi nich. Čo sa vám nepáči, čo vám nefunguje, čo by ste chceli na našej stránke nové. Aktívne takýto feedback hľadajte, dajte im hoci drobné ceny, proste mesačný subscription zadarmo, alebo proste im hoci čo dajte, alebo im dajte aspoň poďakovanie na svojej stránke, veľmi oceniť toto. Buďte zákazníkom blízko, to je taktiež dôležité, a to z toho dôvodu, že ak vám píšu, snažte sa im odpísať čo najskôr. Odpíšte im aspoň, že váš podnet spracujeme, alebo čokoľvek. Pretože tak majú dojem, že s nimi komunikujete. Nie je napríklad dobre používať e-mailovú adresu na odpisovanie typu, ak vyslovene, že nie ste nejaký helpdesk, kde je 30 ľudí, tak nepoužívajte adresu typu info@mojadomena.com. Keď to napíšete z nejakého mena, podpíšete sa celým menom, dáte tam, dajme tomu, aj svoje telefónne číslo, vyzerá to oveľa dôveryhodnejšie, budujete si s tým človekom oveľa lepší vzťah.
A on má potom väčšiu lojalitu k tej vašej firme. A jedno, ako máte cieľovú skupinu. A dobrou vecou je aj identifikovať naozaj vplyvných ľudí vo svojej oblasti. Dajme tomu, ak predávate hosting, tak oslovte jednoducho ľudí, ktorí sa pohybujú v IT sfére, ktorí blogujú, ktorí majú veľa followerov na Twitteri. Staňte sa s nimi kamarátmi, stretnite sa s nimi na konferenciách, choďte za nimi, opýtajte sa ich na ich názor a keď oni uvidia, že sa snažíte, že na tom produkte tvrdo pracujete, tak ho určite budú šíriť ďalej. A to je všetko. To je všetko, ale máme tu ešte veľkú priehršť otázok. Čo je z pohľadu SEO nežiaduce a naopak žiaduce mať na web stránke a v názve svojho webu? Ale nejak stručne. To je dosť obsiahla téma. Na toto robíme trojdňové školenie. Z pohľadu SEO, takto, vyslovene v názve svojho webu, ja tvrdím, že keď máte v názve domény, dajme tomu svoje slovo, je to pomoc, ale nie je to až taká veľká pomoc. Veľké množstvo webov sa jednoducho zobrazuje veľmi vysoko vo vyhľadávačoch, bez toho, aby naozaj doméne mali to svoje kľúčové slovo. Nie je to ani zďaleka jeden z kľúčových faktorov. Dokonca ja tvrdím pre tých, ktorí akože majú trošku predstavu o tom SEO, že to, že máte názov toho slova v doméne, je napomocné len preto, že veľa ľudí na vás odkazuje presne s názvom vašej URL adresy. Preto vlastne to funguje ako kľúčové slovo priamo v odkaze. Ak stačí. Špecializujete sa aj na e-mail marketing? Pokud áno, tak ako to urobiť, aby ten reklamný e-mail nebol spam? Na to, aby to nebol spam, to nie je až také ťažké. Veľa spoločnosti ponúka také tie štandardy. Napríklad Gmail má veľké e-mail bulk guidelines, ktoré keď si naštudujete a dodržíte ich, tak vás Gmail ako jeden z najväčších spoločností nedá do spamu. Samozrejme, keď vás budete začnú vyhodnocovať tak, že vás označujú ako spam, tak jednak im už sa budete vždycky zobrazovať ako spam a je možné, že napriek tomu sa zobrazíte aj ostatným ako spam. Samozrejme, dobrá, napríklad teraz bola veľká štúdia, kde sa ukázalo, že krásny HTML newsletter, ktorý bol naozaj prepracovaný s krásnymi textami, nemal takú efektivitu ako obyčajný e-mail, kde bolo dobrý deň, pán strážovec. Krátke 4 texty, alebo teda 4 paragrafy, 200 slov, 300 slov, poďakovanie, pozdrav, podpísané meno. Zrazu to vyzeralo ako nejaký osobný e-mail a čítalo to oveľa viac ľudí ako tie HTML maily, ktorých, ja neviem, ja ich dostanem možno 60 denne. Takže aj takéto veci. A dobrá vec je ešte potom, používať nástroje, ktoré toto majú ušetrené od najznámejšieho MailChimpu cez ďalších 40 ďalších, ktorí to proste majú. Môžem potvrdiť, mal som od Peťa tieto služby objednané o veľkých objevoch. Priniesli ste Ako dôležitý je online reputation management pre startup? Ako na to, ktorý nástroj, ako byť stále online na to, aby nebol problém so zlou reputáciou? Základom možno, že je nástroj, ktorý je zadarmo, napríklad Google Alerts, ktorý si zapnete, dáte si tam názov svojej spoločnosti a Google vás pravidelne informuje o tom, čo sa o vás píše. Zlú reputáciu si vybudujete ťažko. Nie je to ťažko, vybudujete si ju ľahko, ale keď sa naozaj snažíte, makáte na tom svojom produkte, správate sa ku zákazníkom správne, nie je to často problém. Zároveň nie je dobré samozrejme odpovedať na Facebooku nejakým vulgárnym spôsobom a podobne. To je opäť na celodňové školenie, ale keď sledujete to, čo sa o vás píše, tak máte predstavu. Ak vždy, keď sa o vás napíše niečo zle, lebo môže sa to stať, skúste na to zareagovať, napíšte, je nám ľúto, že sa to stalo sa to preto a preto, už sa to nebude opakovať. Alebo bude sa to takto diať naďalej, lebo takto funguje náš produkt. Jednoducho byť v kontakte s tým zákazníkom a byť v kontakte s tým človekom, ktorý na ten web niečo napísal. Kľudne, keď je to fórum, tak na to jednoducho odpísať. Priniesol si ty a tvoja firma niečo svojim zákazníkom inovatívnej oblasti marketingu? Áno, čo? To je zaujímavá otázka. Takto, my ponúkame performance marketing na komplexnej báze, takže tie čísla, ktoré majú lepšie, ako ich mali u konkurencie, preto sú asi u nás. Ako odpromovať a odmarketovať to, keď chceš presvedčiť svojich zákazníkov, aby začali platiť za niečo, čo mali predtým zadarmo? Toto je extrémne ťažké. Ak mali už niečo zadarmo, veľmi ťažko sa na to budú zvykať. A v momente, keď im to spoplatníte, tak jednoducho častokrát aj 95% ľudí uvidie. Treba si určite naštudovať nejaké základy cenotvorby, to znamená urobiť si, dajme tomu, aj nejaký prieskum, koľko sú za to ochotní tí ľudia platiť. Alebo potom druhá dobrá vec je priniesť nejakú ďalšiu feature do toho systému a spoplatniť to, lebo už to máme na oveľa lepšom leveli.
Alebo prípadne, už to pre tých, ktorí sa zaregistrovali, dajme tomu v minulosti, napríklad WhatsApp a Messenger takto toho fungoval, bol úplne zadarmo a teraz za neho chcú po používaní 360 dní 90 centov. Napríklad. Dá sa vybrať jeden konkrétny online marketingový nástroj, ktorý by si odporúčil pre startup, tak, aby sa eliminovalo to, že všetci sú teraz namasírovaní tou reklamou. Všade, všetci si ju blokujú, nikto ju nechce vidieť. Čo vybrať? Blokujú si práve ten outbound. To je to, že zablokujete si bannery, ktoré na vás vyskakujú a dajme tomu vôbec nie sú k vám relevantné. V momente, keď robíte ten inbound, ja keď si chcem kúpiť práčku a hľadám práčku, tak chcem, aby som našiel predajcu práčky. A vtedy už vás hľadám. A práve preto sa venovať viac tomu inboundu, viac sa venovať tomu, aby zákazník, keď vás hľadá, tak vás našiel, a aby ste mali práve tú dobrú reputáciu, aby vás ľudia poznali a šírili o vás len dobre. Peter Šoltes, Promysel, ďakujem.